Vianoce sú zrejme pre väčšinu z nás obdobím, ktoré chceme tráviť so svojou rodinou či blízkymi priateľmi. Niektorí ľudia však také šťastie nemajú, a to z rôznych dôvodov. Sú však medzi nami aj takí, ktorí si samotu počas Vianoc zvolia dobrovoľne. No a mňa zaujíma, prečo to tak je a ako sa dá takému človeku pomôcť. Moje meno je Michal Grežďo a som reportér televízie Joj. Vítam vás pri sledovaní alebo počúvaní podcastu 24. Mojím dnešným hostom je neuropsychológ Robert Krause. Vítam vás v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ako som už naznačil v úvode, niektorí ľudia naozaj tie Vianoce trávia o samote bez akejkoľvek spoločnosti. Niektorí teda aj z dôvodov rôznych, či už možno niekoho počas roka stratili, alebo naozaj nemajú rodinu alebo blízkych priateľov, s ktorými by sa dalo. Čo taký človek prežíva? V prvom kroku treba odlíšiť, či hovoríme o samote alebo o samelosti. Keď hovoríme o samote, tak hovoríme o určitom emocionálnom stave, kedy jednotlivec si zvolil, že bude, uvediem príklad, tráviť Vianoce sám. Ak však hovoríme o pocitoch osamelosti, tak hovoríme o vystupňovaných emóciách, kedy jednotlivcovi chýbajú druhí ľudia. Chýba mu kontakt s druhými ľuďmi a absentuje v ňom možno radosť, šťastie. Pričom pri samote uh, môžeme registrovať to, že jednotlivec si to užíva. Je rád sám so sebou, užíva si práve to, že má možnosť byť v hlbšom kontakte so sebou samým a pre zmenu a mu až tak neprekáža to, že druhí ľudia tam nie sú. Takže závisí od toho samozrejme, že či hovoríme o samote alebo o samelosti, ale vždy si treba uvedomiť, že ľudský tvor je prednastavený na to, aby bol v sociálnej interakcii s druhými ľuďmi. Sme prednastavení na to, aby sme zdieľali svoj čas, prítomnosť, pozornosť a blízkosť s druhými ľuďmi. Lebo práve cez kontakt face to face, to znamená tvárov tvár, sa rozvíja aj samotný mozog. Čo by ste poradili možno takým ľuďom, ktorí nejakým spôsobom, ako sa s tým môžu vysporiadať, že sú sami, možno sú takí, ktorí nechcú byť sami, ale naozaj nemajú s kým ich tráviť tie Vianoce? V niektorých životných situáciách sme svedkami toho, že jednotlivec je v situácii, v ktorej možno nechce byť. To znamená, je v nej nedobrovoľne. A môže prežívať rôzne emócie. V prvom kroku je dôležité, aby títo jednotlivci boli v kontakte so svojimi emóciami. Aby si uvedomili to, čo prežívajú. Aby sa vyhli tomu, že ich budú iba zľahčovať. A vyhli sa tomu, že si ich budú iba čisto racionalizovať. Aj keď dočasne takéto obranné mechanizmy vedia na pomoc pri zvládnutí, uvediem príklad stavov samoty alebo osamelosti, tak v dlhodobej perspektíve to jednotlivcovi až tak nepomáha. Samozrejme, my by sme mali vždy mať na blízku osoby, s ktorými vieme zdieľať radosť, ale aj trápenie. Ak však sme v životnej situácii, že naozaj nemáme nikoho, a pevne verím, že väčšina ľudí však nie je v takejto situácii, ale ak náhodou sme v takejto situácii, tak to, čo nám pomáha, sú spomienky, to, čo nám pomáha, sú predstavy. Ľudský mozog funguje na princípe predstav, to znamená my sa aj cítime na základe toho, aké predstavy máme. Imaginácia, fantázia, snívanie je to, čo často pomáha uzatvoriť veci, ktoré nemáme uzatvorené. A ľudský mozog funguje práve na princípe predstav. To, čo nás robí šťastnými, sú predstavy, ale aj to, čo nás robí smutnými, sú predstavy. A práve ten čas, keď sme zrazu v hlbšom kontakte sami so sebou, by sme mohli využiť, uvediem príklad na zapísanie si veci, za ktoré sme vďační. Mohli by sme tento čas využiť na to, aby sme si uvedomili to, čo sme v živote zažili, čo sme prežili. Čo sme sme sa naučili, aké ponaučenia pre nás z toho procesu učenia plynu. Inými slovami, jednoducho povedané, nie je ešte tak dôležité, čo sa stane, ale ako my na to zareagujeme. Pocity osamelosti a samota však výrazným spôsobom niekedy vedia zhoršiť kvalitu samotného psychického prežívania. A čo sa týka potom už tej druhej strany, že napríklad my vidíme v našom okolí nejakého priateľa, nejakého kamaráta, ktorý bude tie Vianoce tráviť sám, prirodzene nechceme asi, aby niekto z nášho okolia trávil Vianoce o samote. Máme tomuto človeku pokúsiť sa nejako pomôcť a bude vôbec o tú pomoc stať? To je veľmi dobrá otázka, lebo my často pomáhame spôsobom, ktorý druhej strane nepomôže. A niekedy sa snažíme druhých ľudí dotlačiť tam, kde nás pre zmenu tlačia naše predstavy. To znamená, je veľmi dôležité byť empatický. Empatia je rešpektujúce porozumenie druhej strany, na vnímanie pocitov, ale aj videnia či myslenia druhej strany. Preto ak cítim, že druhá strana by privítala alebo očakáva odo mňa to, že s ňou budem vzdielať svoju prítomnosť, tak samozrejme takýto návrh je na mieste. A ak si nie sme istý, tak ja odporúčam overiť si predpoklad. Nenadarmo sa hovorí, že predpoklad je základ prúseru. Domnienka vytvára priestor na fantázie. Preto ak ja neviem, že čo druhá strana odo mňa očakáva, tak môžem vysloviť tzv. empatickú hypotézu a môžem napríklad povedať, Tibor, chcel by som byť s tebou v tieto Vianoce, lebo som si všimol, že budeš sám nie preto, že by som ťa lutoval, preto, lebo mi je s tebou dobre a budem vnímať, ako nad tým uvažuje druhá strana. Alebo závisí samozrejme od toho, o aký vzťahov vo blízkej osobe hovoríme, či je to kamarát, známy, priateľ, alebo je to rodina. A ja odporúčam overovať si tieto predpoklady a možno aj spýtať sa, že ako si tie Vianoce predstavuje druhá strana, aký má ideálny scenár trávenia a Vianočných sviatkov. Lebo práve cez komunikáciu my máme možnosť prehlbiť porozumenie, ale aj pochopenie. Možno býva niekedy chybou, že my sa snažíme, alebo ako keby povieme tomu človeku, že mu rozumieme, ale nerozumieme mu. Ako to ten človek vníma, myslí si, že mu teda pomáhame tým, že mu povieme, že chápem, chápem ťa, rozumiem ti? Ono mnohokrát človek povie rozumiem alebo chápem. No druhej strane nemusí byť zjavné a zreteľné, čo mu rozumieme a čo chápeme. Preto ak aj už povieme slovo rozumiem alebo chápem, tak by sme mali vysvetliť, čo mu rozumieme a čo chápeme. Inými slovami byť viac konkrétny. Áno, často sú to len také vatové komunikačné výplne, ktoré však vo finále druhej strane nie až tak pomôžu. Je však kľúčové, aby sme boli nastavení na tzv empatické počúvanie, aby sme trénovali svaly počúvania a reagovali nie až tak na slova, ktoré druhá strana s nami zdieľa, ale na potreby, ktoré vytvárajú samotné slova. Lebo slovo je len okresaná myšlienka. A my keď začneme viac reagovať na potreby, potreba je vlastne to, čo ľudia potrebujú, po čom túžia, čo možno nemajú naplnené, tak v tom danom bode aj oni nás budú vnímať ako hodnotnejších pre ich samotný život. Či ak by som to mal dať do pointy, to, čo ľuďom odporúčam, je, aby sa prestali sústrediť na slova ale začali sa sústrediť na potreby, ktoré sú za slovami skryté. Niektorí ľudia prežívajú väčšinu času o samote aj počas celého roka a možno aj stratili nejakú blízku osobu počas toho roka, ale v nejakom tom pracovnom zhone nemali možno dostatočný čas to v sebe nejakým spôsobom spracovať. Môže to na nich doľahnúť práve v tomto období? Vianočné obdobie nás pozýva k hlbšej reflexi a počas Vianočného obdobia sme viac v kontakte s našimi spomienkami. A Vianoce sa nám často spájajú práve s emóciami, no a emócie nás dávajú do pohybu. Preto je pochopiteľné, ano, že aj Vianočné obdobie bude vyvolávať spomienky z minulosti, bude vyvolávať to, čo sme prežili a možno budeme viac v kontakte s ľuďmi, s ktorými sme po minulé roky boli a dnes už to privilegium nemáme. Opäť nás to pozýva k uvedomeniu si toho, aby sme veci ľudí a situácie nebrali ako samozrejme, ale ako veľké privilégium. Lebo ako náhle príde k tomu, že začneme brať ľudí okolo seba ako samozrejmosť, to znamená nevážime si ich, neberieme ich ako veľké privilegium, tak zrazu keď o nich prídeme, tak si uvedomíme, že fakt boli privilegium. Inými slovami, ak sme aj o niekoho prišli, tak nás to opäť motivuje a pozýva k tomu, aby sme si viac vážili prezmenu tých ľudí, ktorých vo svojom okolí máme. A práve cez predstavy, imagináciu si my aj uzatvárame ten kontakt s ľuďmi, o ktorých sme prišli. Často sa s nimi rozprávame. Samozrejme, oni nám nemajú možnosť odpovedať, ale aj takýmto spôsobom si naša mysel a náš mozog uzatvára to, čo je nevypovedané. Existujú možno aj nejaké organizácie, ktoré sa práve tejto problematike venujú a pre takýchto ľudí poskytujú možno nejaké sedenia alebo teda nejaký spôsob, ako tie Vianoce prežiť. Presne tak treba povedať, že pomoc existuje. A pomoc existuje rôznymi spôsobmi. To znamená, či už sú to internetové poradne, telefonické linky, alebo sú to aj zruženia, ktoré sa zaoberajú ľuďmi, ktorí možno niekoho prišli, prípadne trávia Vianoce o samote. Treba si uvedomiť, že aj keď možno nemáme v blízkosti ľudí, ktorí sú nám doslova že blízky z hľadiska rodinej príslušnosti, pracovnej príslušnosti, vždy je tu možnosť vyhľadať kontakt s ľuďmi, ktorým na nás záleží, ktorí nám poskytnú priestor na vypočutie porozumenie. A áno, v niektorých situáciách potrebujeme odborné vedenie. V niektorých situáciách si vieme poradiť aj sami. No je úplne normálne a prirodzené a dokonca aj zdravé, a určitom životnom okamihu vyhľadáme pomoc. ak tá pomoc má prísť aj počas Vianočných sviatkov, tak je na mieste ju vyhľadať. Mnohí ľudia si, sa možno práve vyhýbajú takémuto kroku, aby vyhľadali nejakú pomoc. Možno je potrebné povedať, že to nie je žiadna hamba a nemusíme sa hambiť za to, že máme nejaký problém. Presne tak, ono vôbec to nie je hamba. Je to prirodzený stav. Keď človek sa narodí, tak tiež potrebuje odbornú pomoc k tomu, aby sa narodil, prípadne aby si prechádzal cez jednotlivé etapy ontogenetického vývinu správne. Chodíme na vyšetrenia k pediatrovi. Následne v dospelosti tiež, keď človek má nejaké zdravotné problémy, tak vyhľadá odbornú pomoc. Keď sa nám pokazí auto, vyhľadáme odbornú pomoc. Keď sa nám niečo pokazí v domácnosti, vyhľadáme odbornú pomoc. A preto je pochopiteľné, že v niektorých životných okamihoch potrebujeme aj psychologickú pomoc, prípadne psychiatrickú intervenciu a vôbec to nie je hamba. Je to prirodzenou súčasťou našich životov a vzhľadom na to, že sa nachádzame v dobe, ktorá často aj od jednotlivcov očakáva iné výsledky, iný typ správania, než tomu bolo v minulosti, tak je veľmi dôležité odtabuizovať tému psychologickej pomoci a vnímať ju ako prirodzenú súčasť dnešnej doby. Čo mňa osobne trošku prekvapilo je, že niektorí ľudia vyhľadávajú tú samotu počas Vianoc a chcú byť sami počas tých Vianoc, čo človeka k takémuto rozhodnutiu vôbec vedie. V niektorých životných situáciách potrebujeme utišenie, potrebujeme spomalenie a potrebujeme čas a priestor na seba a pre seba. A preto áno, je pochopiteľné, že niektorí jednotlivci si zvolia oddych počas Vianočných sviatkov v tom slova zmysle, že chcú byť sami, chcú byť o samote a vôbec sa v tom necítia nekomfortne, ale naopak si užívajú ten čas a priestor, že môžu venovať sebe, svojim záľubám, svojim koníčkom, že môžu, uvediem príklad, čítať knihu, ísť na prechádzku, prípadne pozerať rozprávky. A áno, niekto si povie, že ty nemôžeš byť až tak šťastný, lebo nemáš pri sebe ľudí. A nie, nie, vždy to musí byť však naozaj pravda. Lebo sú ľudia, ktorí ano, preferujú tento kontakt so sebou samým pred kontaktom s druhými ľuďmi. Ale opäť, my nedokážeme paušalizovať, že čo je najlepšie. Vždy si treba položiť otázku, čo je najlepšie pre mňa, prípadne pre tých ľudí, s ktorými zdieľam domácnosť. Mnohokrát naplňame celospoločenské ideály, mnohokrát sa ženieme za cieľmi druhých ľudí. Ja odporúčam, aby sme sa mierne spomalili a vyučili aj vianočné sviatky na reflexiu toho, kto sme, kým sme a kam smerujeme. A mnohokrát práve takéto poznanie nám vie priniesť vnútorné šťastie. Vo finále nejde ani tak o to, akým životom sme doteraz žili, ale o mnoho dôležité je, akým životom žijeme tu a teraz a akým životom plánujeme žiť. To znamená z hľadiska emocionálneho nastavenia, z hľadiska celkovo logiky, uvažovania, rozhodovania. A keď sa naučíme jasne myslieť, múdro konať a správne sa rozhodovať, tak aj ten náš život môže byť úplne odlišný. No a práve počas Vianočných sviatok my vieme sa viac zamýšľať nad otázkami, nad ktorými sme sa počas roka nezastavili, tak práve počas Vianoc tento čas a priestor môžeme na to využiť. Čo ak nevieme nájsť odpovede na tie otázky, môže to ešte vyvolať nejaký pocit smútku v tom človeku, že ja neviem, nevie sa vysporiadať s nejakou situáciou, hľada teda tie odpovede, ako ste naznačili, ale nevie, nevie nájsť tie odpovede ono často je viac otázok, než odpovedí. A do isté miery aj to, akým spôsobom položím sám sebe otázku, predurčuje odpoveď. Ale áno, v niektorých situáciách si treba uvedomiť, že otázka vyvola ďalšiu otázku. A túžba po poznaní, túžba po učení je v nás evolučne podmienená. Konec koncov aj osobnosť sa vyvíja väčšinou dvomi líniami, takými najhlavnejšími. Jedna z nich je zrenie a druhá z nich je učenie. A práve cez učenie my máme možnosť upraviť svoje jednotky správania, myslenia ale preto, ak aj náhodou nedostanem odpoveď na otázku, ktorú si položím, tak tá odpoveď nemusí prizneť. Ja často aj svojim klientom poviem, že nie na všetko potrebujeme mať odpoveď tu a teraz. Niektoré veci doslova potrebujú čas a priestor na dozretie, lebo aj emócie sa menia v čase. A tým, že osobnosť je plná rôznych skúseností, tak niekedy dopriaci aj skúsenosť, že nemám odpoveď na danú otázku tu a teraz, môže byť hodnotná skúsenosť. Lebo my mnohokrát si myslíme, že ideálny scenár je ten, ktorý si my predstavíme. Lenže niekedy najlepšie čo sa nám v živote môže stať, je to, že tie veci nejdu podľa samotného scenáru. Mnohokrát to aj ľudia vedia potvrdiť na vlastnej skúsenosti, keď veci, situácie, v ktorých sa vyskytli, brali ako veľmi negatívne, tak s odstupom času ich pre zmenu vnímali ako pozitívne. A tým, že ľudský mozog si často má tendenciu imaginovať a predstavovať tie pozitívne veci, tak niekedy možno aj tie menej pozitívne, označme ich na chvíľočku negatívne, majú v sebe potenciál rastu. Čiže byť pripravený na to, že v každom okamihu, a to bez rozdielu toho, ako sa cítime, prípadne kde sme. Čo sa týka možno nejakých životných situácií, môže nastať aj taká situácia, že človek žije sám, je sám, nemá možno nejakú blízku rodinu, nemá veľký kruh, veľký kruh kamarátov a hrozia mu teda tie Vianoce o samote. On vnútorne možno nechce byť počas tých Vianoc sám, ale zároveň nechce nazvem to, otravovať to svoje okolie, že aby s ním trávili tie Vianoce. Existuje takáto situácia, že človek aj chce s niekým tráviť tie Vianoce, ale nechce možno mm. otravovať. Rozumiem. Môže byť u takejto osobnosti prítomný tzv. intrapsychický konflikt. To konflikt, ktorý prežívame my v rámci našej psychiky, že na jednej strane chcem, uvediem príklad, byť s danou osobou, na strane druhej ju nechcem obťažovať. Stále platí, že my pokiaľ nepomenujeme jasne naše potreby, tak je nižšia šanca, že druhá strana na ne bude reagovať. To znamená, my vždy môžeme v rovine prozby vysloviť túžbu, očakávanie a už potom samozrejme necháme na druhú stranu, nech sa rozhodne, ako na to zareaguje. To, čo mu ja odporúčam sa vyhýbať, je však prikazovanie druhým ľuďom, čo majú robiť v kontakte s nami. Skôr odporúčam, aby sme s nimi na naše túžby, želania, prípadne jasne pomenovali to, čo potrebujeme, ako napríklad potrebujem sa s tebou teraz porozprávať, alebo potrebujem tvoju blízkosť, potrebujem tvoju náklonosť. Inými slovami, keď ľuďom jasne pomenujeme to, čo potrebujeme, tak zvýšime šancu na to, že oni na to zareagujú. A v niektorých situáciách ľudia doslova potrebujú aj návod na to, ako majú na to zareagovať, lebo len to, že ozvučím svoju potrebu automaticky neznamená, neznamená že druhá strana na to automaticky zareaguje. Čiže byť čo najviac konkrétny, byť čo najviac Viac jasný, stručný a empatický k sebe, ale zároveň empatický k druhým ľuďom. Keď si rozdelíme koncept empatie na dve línie, tak poznáme empatiu k sebe. To znamená, uvedomujem si viac to, čo potrebujem ja. A ja tú empatiu k sebe viem zdieľať s druhou stranou. Ale zároveň poznáme druhú líniu a to je empatia k druhým ľuďom, kedy sa empaticky na nich nastavíme, naladíme a pozeráme sa na ten ich svet cez ich oči, uši a pocity. Existuje aj strach z Vianoc, že možno niekto už prichádzajú tie Vianoce a pociťuje v sebe taký strach, že Bože, zase budem sám. Existuje niečo takéto? Určite áno, mnohí ľudia majú rôzne obavy a často strach sa vystupňuje a vznikne doslova úzkosť, ktorá je reakciou na to, čo nás čaká. A tí ľudia, ktorí majú negatívnu skúsenosť s Vianocami a majú negatívne spomienky, tak tým, že sa blížia Vianočné sviatky, tak samozrejme aj ich mozog už má určité asociačné spoje, ktoré sú spojené s blížiacimi sa sviatkami a preto je pochopiteľné, že tí jednotlivci, ktorí ich nemajú až tak v oblúbe, tak už aj teraz v predvianočnom období môžu na sebe zvýšené napätie, podráždenosť, zníženú koncentráciu, prítomnosť úzkostných pocitov alebo aj depresívnej nálady. Mnohé výskumy, ktoré sa napríklad zaoberali vplyvom vianočných sviatkov alebo predvianočného obdobia na mieru prežívaného stresu, hovoria jednoznačne, a to konkrétne, že tí ľudia, ktorí sú citlivejší, teda senzitívnejší, tak majú vyššiu mieru stresu v predvianočnom období. A ten stres je ovplyvnený samozrejme očakávaniami, predstavami, ale aj tým, ako sa me. Okay. v rovine spoločenského kontaktu správame. Ideme do nákupného centra. Zrazu ľudský mozog je viac stimulovaný, teda viac podnecovaný. Je tam viac ľudí. Vznikajú rôzne napäté situácie a je tam hĺbšia intenzita kontaktu, zasahovanie do intimných zón, napríklad pri nákupoch. Čiže aj toto má na nás vplyv, či chceme alebo nechceme a môže to negatívne ovplyvniť naše psychické prežívanie. Čiže to, že tá dokonalá predstava o tých Vianociach a každý sa naháňa po tých nákupných centrách, aby všetko bolo perfektné, čiže potom sa môžeme dostávať do tej vianočnej depresie. Vieme si podať viac k tej vianočnej depresii, ako sa mm -hmm. možno prejavuje. Treba si v prvom kroku uvedomiť, že dokonalosť ako taká neexistuje, ale my si ju vytvárame, lebo dokonalosť nie je nejaký paušálny, zovšeobecnený pojem. Dokonalosť je subjektívny pojem, lebo to, čo je dokonalé pre mňa, nemusí byť dokonalé pre vás. A my by sme si mali vytvárať vlastnú teóriu dokonalosti. Áno, niekedy aj pri tom porovnávaní my môžeme zaznamenať u seba zhoršenú náladu. Ak sa však pýtate na depresívnu náladu, tak ona môže byť v dôsledku určitej reakcie na to, čo nás čaká. Samozrejme v rámci a zimných mesiacov je zvýšený výsky depresie a je to práve viazané na samotnú sezónu, dokonca aj v rámci klinickej psychológie poznáme tzv. sezónne afektívne poruchy, sú to poruchy nálady, ktoré sú práve aj emócií spojené s určitou sezónou. Napríklad počas zimných mesiacov vieme o tom, že aj slnečný svit je kratší a sme viac v tme než počas dňa bdeli, to znamená, uvediem príklad už okolo 4. po je tma, ale človek je ešte bdeli, následne ráno sa zobudí a ešte môže byť tma a preto v niektorých tých situáciách registrujeme to, že na jednotlivcov to negatívne vplýva. Ale často práve aj depresívna nálada, nehovoríme teraz o diagnóze, ale o určitom emocionálnom stave, ako prechodne smutná nálada môže vzniknúť aj v dôsledku nenaplnených očakávaní, v dôsledku toho, že vzniknú konflikty v domácnosti, v dôsledku toho, že rodina má iné názory na danú vec, iné postoje, iné očakávania a preto aj napriek tomu, že vianočné obdobie nás pozýva viac k reflexii, k vďačnosti, k uvedomeniu si toho, čo máme a nie k uvedomeniu si toho, čo by sme chceli mať alebo k uvedomeniu si toho, čo ešte potrebujeme kúpiť, tak aj napriek tomu niektorí jednotlivci sa stále za tým ženu. Inými slovami, ženu sa za šťastím. Lenže to šťastie a spokojnosť my vieme nájsť tu a teraz, v uvedomení, vďačnosti za to, čo máme. Aj to býva presne, ako ste naznačili, čo sa týka tej rodiny. Práve Vianoce sú takým tým obdobím, kedy sa tie rodiny vo veľkom množstve stretávajú. A možno aj tomu sa niekto snaží vyhnúť, že vznikajú tam často možno nejaké hádky. Čiže môže byť aj toto taký ten moment, kedy si človek povie, že a, radšej budem sám, lebo lebo chcem sa vyhnúť tomuto práve tento rok. Mm -hmm. Môžu byť samozrejme aj takéto situácie, že človek zvolí tzv. únikovú alebo útekovú stratégiu a na základe vlastnej skúsenosti vyhodnotí, že radšej budem osamote, ako máme riešiť takéto situácie, ktoré si vyžadujú moju pozornosť a spotrebujú veľa mojej energie. Stále platí, že keď chceme energiu dať, tak ju v prvom kroku potrebujeme mať. No a pre každého z nás je tá čerpacia stanica niečo iné, pre niekoho je to rodina. Pre niekoho je to šport, pre niekoho je to čítanie knihy, pre niekoho je to prechádzka a preto je kľúčové, aby sme najmä spoznali seba a spoznali tie vlastné čerpacie stanice. Čo sa týka teda ešte, sa vrátim k tej vianočnej depresii. Ako z nej von? Existuje možno nejaký, nejaké techniky, ktorými sa vieme z nej dostať von? Ako si navodiť tú vianočnú na atmosféru? Ak hovoríme už o diagnoze, tak akékoľvek laické metódy nepomáhajú aj dôležitá liečba. To znamená farmakoterapeutická, ale zároveň aj psychoterapeutická. Ak však hovoríme, nazvime to, o prechodne smutnej nálade, ktorá je súčasťou našich životov a nie konkrétne o depresii, tak sú samozrejme rôzne metódy, ktoré nám vedia pomôcť presmerovať našu pozornosť, ktoré nám vedia zmeniť psychické prežívanie. No a psychické prežívanie je kognitívny, teda poznávacie, ale emocionálny proces. Preto my vieme samozrejme pracovať s emóciami, ale aj s našimi kogníciami, so spôsobom, ako nad danými vecami uvažujeme. To, čo vo finále nám výrazným spôsobom pomáha je najmä náš postoj. A opäť postoj má určité zložky a nie je ľahké ho zmeniť. Máme tu kognitívnu, ale aj emocionálnu, no zároveň behaviorálnu zložku postoja. Teraz som bol možno odbornejší, ale to, čo tým chcem povedať, je najmä to, že vo finále ide najmä o naše videnie okolitého sveta. Lebo my nevidíme ľudí, veci a situácie podľa toho, aké sú, alebo aký sú, ale podľa toho, aký sme my. Čo chceme vidieť, to vidíme. Čo chceme nájsť, to nájdeme. Preto niekedy doslova len preorientovanie našej pozornosti vie na pomoc tom, aby sme sa cítili lepšie. Namiesto toho, aby sme boli smutní za to, čo nemáme, môžeme preorientovať našu pozornosť na vďačnosť za to, čo už máme. A to už som aj načedol tento koncept vďačnosti. A práve Vianoce nás pozývajú k výraznej vďačnosti. Pozývajú nás k reflexii samotného roka, pozývajú nás k uvedomeniu si ľudí, s ktorými máme možnosť stráviť čas. Lebo mnohokrát berieme tých ľudí ako samozrejmosť. Ale ako som povedal, berieme ich ako samozrejmosť dovtedy, pokiaľ o nich neprídeme. A keď o nich prídeme, tak často za nimi smútime. Čiže opäť by sme mali ťažiť z chýb možno druhých ľudí alebo z rozhodnutí druhých ľudí a mali by sme aj vianočný čas využiť na investíciu do vzťahov. Či už hovoríme o vzťahu ja-ja, to znamená to, aký vzťah máme sami so sebou, ale aj zároveň do vzťahov ja, ty a ja. ty Lebo vo finále sme opäť predurčení na to, aby sme fungovali vo vzťahoch, aby sme mali sociálnu interakciu, aby sme sa rozprávali. Áno, niekedy ľudia si povedia, no tak ale ja sa nebudem s danou osobou rozprávať, lebo je to strata času. Ale opäť je to výzva, je to proces učenia, ako sa mám rozprávať s druhou stranou, aby som sa ja cítil pochopený, rešpektovaný, porozumený, ale zároveň, aby som to pochopenie, porozumenie a rešpekt dal druhej strane. Áno, niekto si povie, no tak toto robím celý rok a Vianoce si chcem oddychnúť. Áno, aj toto môže byť ten postoj, ak viem, že keď energiu budem chcieť dať, tak ju potrebujem načerpať. A tou čerpacou stanicou napríklad môže byť samota, prípadne určitá sociálna izolácia. Ale opäť stále platí, že sme prednastavení na to, aby sme boli v kontakte s ľuďmi. Kameňom úrazu bývajú počas Vianočných sviatkov aj mnohokrát starí rodičia, či naši rodičia, ktorí už možno nemajú toho svojho životného partnera a bývajú v tom svojom rodičovskom byte či dome. A my ich aj pozveme na tie Vianoce, aby ich trávili s nami, lebo nechcem, aby boli sami, o samote teda. A oni nechcú odmietnúť to, lebo chcú byť v tom svojom byte. Ako vieme na toto reagovať, Ako, čo máme robiť? To čo ja odporúčam je, aby sme ľuďom dali možnosť voľby. A ak sa druhá strana rozhodne zostať v domácom prostredí, tak aby sme to rešpektovali. Dokážem si predstaviť, že najmä deti, ktoré majú svojich rodičov bez svojich druhých rodičov, v zmysle napríklad zostala mamina, už nie je ocino, a mamina sa rozhodne, že chce byť v domácom prostredí, tak pre zmenu tie deti to môžu vnímať negatívne a majú od toho rôzne očakávania, negatívne predstavy v tom slova zmysle, že tá mamina sa bude doma trápiť, bude jej smutno. Áno, je vysoko pravdepodobné, že jej bude smutno, ale je pre ňu dôležité, aby bola v tom svojom domácom prostredí, v tom svojom komforte. A možno si aj ona zaspomínala na toho svojho partnera, ktorý už tu medzi nami nie je. Áno, ja odporúčam, aby však deti dali túto ponuku svojim rodičom, aby ich uistili v tom, že nie sú pre nich záťažou ani príťažou. Ba naopak, že ten kontakt si vážia, cenia a preto ho berú ako veľké privilegium. A boli by veľmi radi, ak by s nimi strávili, napríklad ten vianočný čas. Ak sa však rodič alebo rodičia rozhodnú stráviť tie vianoce o samote, tak by sme to mali rešpektovať. Lano je veľmi ťažké tlačiť, ale to, čo s Lanom vieme robiť, je ho potiahnuť, dať možnosť a už nechať na druhých ľudí, ako sa rozhodnú. Lebo keď budeme silou mocov na druhých ľudí tlačiť, tak to, čo urobíme, je, že ich od seba odtlačíme. Ale cieľom je prisunúť ich k sebe bližšie. Preto dajme možnosť voľby a rešpektujme akékoľvek rozhodnutie je potom aspoň možno od nás vhodné prísť aspoň medzi sviatkami na návštevu k tej mamine napríklad alebo k tomu otcovi? Určite áno, Vianoce sú najmä o vzťahoch. Práve to spomalenie, pracovné voľno by nás malo pozvať k tomu, aby sme venovali čas a pozornosť tým ľuďom, ktorým možno počas toho roka sme toľko času pozornosti nevenovali a možno sme chceli. Opäť nám to hovorí o tzv. value managemente alebo manažmente našich hodnot. A hodnota je to, čomu venujem svoj čas a svoju pozornosť. A áno, sú ľudia, ktorí sa rozhodnú, uvediem príklad, tráviť vianočné sviatky pri mori. Sú ľudia, ktorí sa rozhodnú tráviť vianočné sviatky ďalej od rodiny. Opäť aj títo ľudia si zaslúžia rešpekt. A nezaslúžia si hodnotenie, súdenie, kritizovanie, len preto, že nenaplňajú možno naše očakávania a predstavy. Je vždy dôležité, aby najmä tie primárne rodiny boli stotožnené s tým, čo robia, ako to robia, komu venujú svoj čas a pozornosť. Aby sme sa vyhýbali hádkam v tom slova zmysle, kde ideme na prvý sviatok Vianočný, kde ideme na druhý sviatok Vianočný, čo budeme večerať, lebo to sú tie menej dôležité veci. O mnoho dôležitejšie veci sú naše hodnoty, spôsob, akým žijeme vo vzťahoch. No a Vianoce nám ponúkajú práve priestor na reflexiu našich vzťahov, na zhodnotenie našich vzťahov, ale nie na ich hodnotenie. Preto odporúčam, vyhýbajme sa hodnoteniu, súdeniu, kritizovaniu a skôr začneme od seba. Začneme upratovať sami v sebe a vytvorme priestor aj druhým ľuďom. Nech poupratujú sami v sebe. Lebo často sme tí, ktorí chcú upratovať v druhých a popri tom nemáme upratané sami v sebe. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem, že ste merali cestu sem k nám do štúdia. Rado sa stalo. Ďakujem pekne za pozvanie a želám krásne sviatky. Sledovali ste alebo počúvali ste podcast 24 televízie JOJ. Moje meno je Michal Grežďo a prajem vám príjemné prežitie v Vianočných sviatkov. Dovidenia.